Potrebujete vyriešiť vlhké steny v dome. Hľadajte príčinu a najmä správne riešenia. A tým je podrezávanie domov, ktoré je už desiatky rokov považované za najlepšiu techniku na odizolovanie domu. Náš tím profesionálov je pripravený zbaviť vás tohto problému raz a navždy. Ak hľadáte špecialistov na podrezávanie muriva, práve ste ich našli. Či už ide o podrezanie muriva alebo injektáž domu. Diagnostika príčiny je prvým a najdôležitejším krokom pri riešení problémov s vlhkými stenami. S ňou vám veľmi radi pomôžeme. Zaoberáme sa sanačnými prácami starších objektov formou podrezávania muriva, zarážania nerezových plechov a chemickej injektáže. Naše dlhoročné skúsenosti a stovky podrezaných stavieb vám zaručujú nielen odborne a kvalitne odvedenú prácu, ale aj individuálny a svedomitý prístup ku každej jednej stavbe. Pri práci používame najmodernejšie technológie pre čo najlepší výsledok. Spokojnosť zákazníka je náš prioritný cieľ, pretože naša práca je nielen našou vizitkou, ale hlavne aj našou dobrou referenciou. Ponúkame bezkonkurenčne najnižšie ceny na trhu. Vaša spokojnosť je naša radosť. Neváhajte. Obráťte sa na nás a presvedčte sa o vynikajúcej kvalite našich služieb, alebo si jednoducho pozrite náš web, kde nájdete naše posledné realizácie a všetky potrebné informácie.